Je mi teplo jak v riti. Vyrážam. Je, že... 10:38. Taký klasický ja. Ale dneska sa nikam neponáhľam, lebo idem do toho Bernu vo Švajci. Som si tam bukol ubytko a to mám len nejakých 130-140 km, ale už sú to také pekné cestičky. Už ideme mimo diaľnic komplet. Však vidíme sa asi na ceste, idem sa tu nastrojiť. Líval som tu ubytko, totálny pajzel, ale za pár korún, takže odporúčam. Mali by sme mať všetko, ľudkovia. No nič, vítajte vo Švajci. Poďme si konečne natankovať. Nech viem, že aj čo tam mám reálne a koľko. A dúfam, že tu môžem zaplatiť. Nie je to zase nejaká proste totálna sprostosť, lebo už ma tí sprosté pumpy prestávajú baviť. Nehovor mi, že tá pumpa je zavretá. Do piče. Bá, nedrž ma dieselová hadica. Nechceme diesel. Fakt Greta. Haló. Ein Mitkarte bitte. Dankeschön. Ja, tu ešte ne. Tu sa im ešte francúzština drží. Halus. Som aj nevedel, som myslel, že tu už budú normálne one. Typek nemáš SPZ-ku. Som myslel, že tu už si budú normálne to tu germanštinu a tak. Ježišmária, poďme. Dívajte sa na tú. To je erupcia. Hop. Poďme si užiť 2 hodinky krásnej cesty. Ježišmária, poďme si užiť cestičky. Krása proste, tá príroda a to všetko, fakt my sa máme čo učiť ešte. A pritom to není tak ďaleko a není to taký rozdiel. Ale porovnať si tie krajiny, už len sem vojdete, tam proste vody sú čisté, všetko. To je strašný rozdiel. Akože som tu, že 15 minút, ale už teraz odporúčam každému, aby proste išiel do Švajcu na tripik, lebo to určite sa sem vrátim. Isté, že hej. Sice asi prejdem všetky horské presmyky momentálne, ale dívaj sa, Lamborghini, hej. Koľky. Poďme. Toto musíte každý absolvovať. Každý, kto má rád motorky, tak normálne rok sa nevoz a šetrí a poď sem. To... Dobrú sprostosť som povedal, ja viem, ale fakt ľudia... Ja som prešiel jednu horu som vyšiel. A proste ja už teraz viem, že ja to tu budem brutálne milovať najbližšie 2-3 dní. Ďalšie zátačky a proste... Ja to nechápem. Fakt, ja som z toho hotový. Toto vidíte aspoň moju úprimnú recenziu na prvú cestu vo Švajci. A tohto typka by som mohol zobrať teraz. Ale je tu plná. Toto je naše. Jej! A auty už asi nebudú ďaleko, keď si tak zoberiem, že toto budú také pohoria, čo asi musím prejsť. A za nimi si myslím, že už by mohli byť výhľady otvorené. Serus. Ubri Group. Toto super, to sú proste... A tak málo zastávaná krajina, akože verím tomu, že čím hlbšie pôjdem aj do Bernu, aj Zurich, keď tam je a takto. Takže viac toho bude, ale
tu žiť, to je úplná krása. Fakt, takto na kraji, na vidieku si tu chillovať. Čo viac? Akože mám rád mesto, mám rád komfort, z hľadiska toho, že je všetko všade, ale zase to ticho a ten kľud a tie výhľady, všetko, tu v takom údolíčku si. A akurát dúfam, no, že ako ja to nemám také hlučné, ale dúfam, že naozaj nestretnem nejakého kariéristu, čo sa bude chcieť z gustu na Slovákovi a našľahá mi tu pokút a neviem čo všetkého. Dúfam, že nie. Verím tomu, že sú tu normálni ľudia. Lebo a zase človek je debila stretnúť hoci kde, hoci kedy, na hoci akej časti sveta, takže je to také, no. Uvidíme, čo to vydá. Slečna, nemám zima trošku, akože je 26 stupňov, ale fúka. Ja som taký oblečený, ja som akurát, no. Kokos, vybehnem na ňo hore. Čo? To bol vždycky môj detský sen, že to by bolo celkom halus, keby som to nestihol vytočiť, že? Už sa nečudujem, že tu je malo tých ubytiek, lebo včera som to pozeral, asi som vám nič nehovoril, ale včera som to hľadal a tak, nakoniec som našiel nejaký taký útulný placik, nejaká rodinka prenajíma viac izieb v dome. Sice je tam, že sharing kúpeľní, ale čo viac potrebujem. A prosím pekne, vyšlo nás to nejakých 63 eur na noc, aj s raňajkami, čaute chalani. Aj s raňajkami, čiže to je krása, vieš, tu všetko 130, 150 a proste takéto pecky a to sa mi nechce platiť za noc. Akože však, keď nebude na výber, budem to musieť zaplatiť, ale je to dosť, no. To potom človek rýchlo vyhádže tie peniažky. No nič, emocionálnu nádielku uvidíme zase niekde ďalej. Čistá krása. Ty kokšo. A to som vôbec není na tom najlepšom, rozumieš? Toto sú obyčajné cesty. Ale nedokážem ja to opísať už proste, nedokážem. Brutalisimo. Ježišmária, tu ideme doľava. Normálne uvažujem, že by som sa sem presťahoval, že na pol roka alebo tak, nejakú zákazku si tu poriešiť robotu a proste zobrať sem iba motorku a na pol roka reálne, že sa sem presťahovať. Ja som tu hodinu a už sa sem sťahovať. Tenerka, krása. Halo. Vyzerá to na dobré cesty. Tak, si ich poďme spolu užiť. Kráva za hore pase. Ahoj, kamoška. Čau. Servus. Nerob, ja nemôžem, ľudia moji.
Wow! Tam chcem ísť. Tam idem. Wow! Wow! Nerob! Tam idem hore. No, tak toto je extrémik, proste. Toto je čistý extrém. Odchádzam, nech ma to niekde kto si skasírovať. Á, tu sa lanovkou hore. Čau, čau. No, tak vám poviem, že toto som vôbec nečakal, že sa niekde takto dostanem. Ale že vôbec, dívajte na to. A to, normálne mi to dých vyplulo. A tým, že som sa dostal s motorkou až úplne hore, proste, aha, ten linček, proste. No, vyplul som dých, dušu. Neviem čo. Jaký pekný som mala. No, extrém. Extrém, ľudia mal. Ja nedokážem popísať slovami, a to bol malý horský prechod, to malo nejakých 1350. Lenže to stúpanie a tak, ja som vôbec nečakal, že sa dostanem tam, kde som sa dostal. A tým, že som to nečakal, tak to bolo nádherné. To sa nedá popísať. Proste choďte, to musíte vidieť. To proste... A tuto si zober, že tu žiješ. Pozri sa, kde sme boli hore. Čo je? A z ničoho nič, proste zo pár cestiček tam bolo, že dobrých. A ja, že no dobre, aha, ja sa tu môžem takto opreť. Šterob, však to je jaká parada. Zo pár cestiček tam bolo, že dobrých. Také kličkaté a tak. No akože bola výborná tá cesta, že ak to uvidíte, to bol čistý brutál, ty kokčo. Ale ten výsledok toho, akože ja viem, hovorím stále o tom istom dokola. Ani som si neprečítal, čo to bolo, ani nič. Viem, že to bolo 1350 nad morom. Druhá vec, čo som chcel ináč povedať, ja potrebujem zohnať druhú baterku, lebo ja mám DJI Action 5 Pro. Či jak sa to volá, tak to tak. DJI Action 8, 5 Pro, alebo neviem, asi také dačo. Opa. A zajtra, keď pôjdem tie Sustain Pass a Furka Pass a tieto všetky veci, tak ja budem potrebovať druhú baterku. Ale to fakt, že fakt. To bez toho nemôžem ani vyraziť. To nech to stojí, čo to stojí, ja tú baterku musím kde si kúpiť. Tu je všetko krásne a do toho mi hrá proste hudba a človek by tu plieskal v kolená, keby nemal kufre. To... Proste nemám vám čo ďalej povedať za túto situáciu moju. Zamiloval som sa do Švajčiarska. Fakt, Balkán je hrúza. Balkán je čistá katastrofa oproti tomuto. Choďte sem. Pardon. Starkého som tam hore trošku obmedzil chudáka, ale asi mi to odpustí. Tak iba zabrzdil a rozbehol sa. Však sme motorkári, tomu chápe, že som zafotil. Starý dedo na trojkolke, no. Ale už ideme do Bernu. Takže dojdem desi na kávu a vidíme sa na káve.
It's only emptiness. Let go. Let go. Idem si zaniesť veci na to ubytko teda. A normálne si idem ešte do Trnava, ale bez veci. No, som na ubytku. Sa mi prehodila kamera berne na ten, jak sa to volá, fotky, čo som robil. Kamierku jeba. Ale už som zobral ubytko. Akože povedal by som, že OK, nie je to výhra, je to proste bída, ale je to lepšie ako to, čo to bolo včera. Za tie penízky, nie je to špatné. Idem si na kebabík, konečne bez veci a tak. Idem si dať kebab, idem si kúpiť nejaké pivso na večer a idem odpočívať, lebo potrebujem si tú trasu naplánovať na ten furkapas a na tieto veci. Zajtra to bude tak 400-450 km cez horské presmyky. Takých 90 hodín a tam. Takže mám čo robiť. Poďme do obchodu. Dobre, valím ja od týchto kamošov a ešte sa vrátim. Entschuldigen. Hast du Schluss für mich oder das bleibt offen? Okay, okay. Ich kann zurück in 2 Stunden. So, ja. Okay, danke schön. Tschüss. Veľmi milý párik. Musím uznať. Možno nie všetci ľudia sú kokoti. Možno iba ja som kokot. Či jak? Poďme to tu pobombiť ešte. Bože, ma si vyskúšam. Dobre, idem. Hallo. Isto myslíte, že som na vás zabudol. Nezabudol, najedol som sa, bol som si kúpiť 4 pivka a tak no, idem oddychovať. Rozmýšľam, že by som sa ešte previezol na jednu vyhliadku tuto, na západ slnka, ale som taký vyčerpaný. A keďže zajtra ma čaká fakt nádielka kilometrov, tak asi proste položím. Námažem ešte reťaz, ho pretrem. Včera som síce mazal, urobil som 130 km. Zajtra mám 400, možno nemusím. Ale tak no, idem ubytko pozrieť, hodím si pivsona. Možno sa tuto prejdem hore, máme tu takú vyhliadku. Takú menšiu, takú, na vyšlapanie. Ale pochybujem. A hlavne s tými 4 pivami. Zajtra nás čaká nádielka. Zajtra to proste bude samý pás, fúrka, pás a pot. No, všetky švajčiarske okruhy ideme prejsť zajtra, čo bude dosť náročné, ale už keď som tu, tak už ich hádam luskneme, ne? Či ako? No, a motorka zatiaľ poslúcha, dúfam, že aj bude, by som si zaklopal, ale všetko tu je drevené. Hádam, tuto nás kočka čaká. Opa, dal si. Tak to nie je moc pekné, keď sa na človek díva, ale hlavne je, že slúži tak ako má, ne? Takže možno sa ešte ozvem, možno nie. Možno vám ukážem ubytko, ako pozerám. Uvidíme. Zatím. Čus.